Tatrách je nad oblakmi krásne. Ale ja som v Lučivnej. A skúsim šťastie na Kozom kamene. Či sa dostanem nad mraky. Nejaká značka. Nejaké zasnežovanie toho tu. Veru zasnežovanie. Žltá značka zmodrela, ale kedy? Asi tu začína. Lebo sa tu delia, tu je zase žltá. Na čase asi si to niekde pozrieť. Zabudol som čakať vo vlaku. Bol som sa pozrieť na zastávku, ale nebol tam. Vybočujem zo žltej, strihnem si to popri zjazdovkách. Druhá zjazdovka. Vľudil som od nejak mimo žltej, už som naspäť a toto vyzerá rozhodujúce kvôli ďalším zjazdovkám. Po dlhšom kráčaní asi už začne odbočka. To ešte nevyzerá na oficiálnu múdru značku. Tak konečne. Ale nevidím to veľmi nádejne s oblačnosťou, lebo za pol hodinu prekonať takú výšku to asi ťažko. Že tam akurát sa dotýkame spodného okraja oblačnosti.
Vyzerá to ako vrchol. Dúfajme, že len pred vrchol. Prešiel som vrchol, aby som tam nebol s nimi. Akorát ma dobehli nejakí. Ešte ma predbehli. Ale súťažne nejde, ide o to hulákanie. Počkám aj na slnko, aj kým stade odídu. Niekde tam za mnou mohol byť možný výhľad. Práve poludnie, ale výhľady mi neprajú. Na miesto do Popradu, naspäť, odbočiť do Vikartoviec, na autobus buď do Štrby, alebo Popradu, alebo stopom, alebo hoci aj peši, rovnako. Vraciam sa zase na vrchol. Radšej nie, lebo zase pol hodinu ísť dole ku Zelenej. A Vikartovce sú síce blízko, ale radšej pôjdem po hrebení smerom na Poprad. Tak pokračovanie Modrej jednak nie je vyšlapané a je to veľmi strmý zostup. Ale idem po označenom. Pes bez pána? Alebo zatúlaný pes? Lištie alebo vlčie stopy? Malé sú, skôr lištie. Tak predsa len Vikartovce. Z tejto strany je to priateľnejšie. No, tak tu je nejaká vodná plocha, to som videl na mape, pozriem sa. Žiadna vodná plocha, to sú polia poorané. Zrejme Vikartovce už. Pekný pohľad na dedinu Vikartovce. Tak, dobre. Či tu niečo chytím, nejaký autobus, tam alebo tam. Tam je cesta. Pokud malebne pokrtené borovice, strmo dole. Kamarát mi lepil podošvy, tak tu je to poriadna skúška jeho majstrovstva. Dnešok nevyšiel podľa mojich predstav, ale stáva sa.